Ďakujeme pekne. Ďakujeme pekne. Príjemný dobrý večer, milí priatelia, milí televízni diváci. Po troch mesiacoch, to je ale fakt doba, sa sedmička konečne vracia na televízne obrazovky. Isto ste si všimli, že v zmenenom čase, teda aj dni, hej, že doteraz vo štvrtok, odteraz sa budeme vídať a stretávať teda v stredu, dokonca aj trošku skôr, takže je možné, že nás uvidia aj tí, čo teda netrpia nespavosťou, že? Ale ešte by som nepredbiehala, ale čas, milí priatelia, je úplne skvelý, niekedy nastupujeme, hej. Aj keď si teda myslím, že keby nás boli vypustili na televízne obrazovky týždeň, dva skôr pred voľbami, tak to mohlo dopadnúť aj trošku inak, lebo povedzme si úprimne, že teda sedmička zásadne ovplyvňuje verejnú mienku, hej. Ale ako to tu ďalej bude, čo sa tu bude diať, to nikto nevie do psej matere. Takže môžeme začať, hej? No. Takže, pani Olga Feldeková, Milan Kňažko. Dobrý večer. Mišo Satmari a Tomáš Hudák. A vy? Tak. No, pozrite sa, ono, tie voľby majú také dve roviny. Jedna je tá dobrá správa, lebo keď sa na to pozrieme, tak ak je pravda, že Uhríka podporovali Rusy, tak im sa bez jediného výstrelu podarilo denacifikovať Slovensko. To je, treba povedať, veľké spasiba. Tá zlá správa je, že ani nie tak o tom, čo sa udialo tam hore, ale ja keď som bol v tej volebnej miestnosti, ja si vravím, s nami je zle, lebo ja som tam stál som v tom rade a predo mnou som videl, sa to tam zdržiavalo, vlieklo sa to a tam taký pán naštvaný hovorí, a prečo mám len jednu obálku? Hovorí, no lebo jednu dávame, ako tam mám vložiť všetky tie strany, ktoré chcem voliť? Ale vy môžete vložiť len jednu stranu, jak jednu? V rádiu vraveli, že najviac štyri, a to sú krúžky. On, jaké krúžky? A teraz nechápal, že vlastne, že čo sa deje? No, máte 4 krúžky a jeden hlas. Ale ja nechcem voliť hlas. A už taký pán, ten hneď za ním to nevydržal, hovorí, ale prosím vás, aj my chceme ešte dneska odvoliť, môžete to tak. Dobre, dobre, tak išiel. A ten pán prišiel, sa postavil a hovorí, no a ja koľko mám hlasov? A ja sa viem, Ježiši. Čiže zle je s nami, priatelia, a nebude lepšie. O výsledku volieb sa postarali aj väzni. Oni volili tak, ako volili preto, aby ani my sme neboli na slobode. Tomáš, musím, lebo mi to prišlo na um, keď tá volebná miestnosť zásadne ovplyvňuje naozaj sedmička verejnú mienku. Mne sa tiež... Nie podobné, ale stalo pred vstupom do volebnej miestnosti v Devinskej. Tam je taká teraska a na tej teraske sme postávali, lebo bolo veľa ľudí a taká pani staršia sa mi prihovorila a hovorí, tak čo na toto poviete, pani Vacvalová? A ja teraz, čo, ako keď vstupuješ, tak nechceš ovplyvňovať alebo čo, tak som také tie trápne vety. No tak je to v našich rukách, je to v našich, uvidíme a tak. Hambila si sa, koho si volila. A ona sa potom pozrela dolu, tak pred seba a tam bola rozsypaná zem z takého črepníka, čo spadol z tej takej, neviem, pod oknom, čo to je. A tak sa na to pozrela a vrenú, tak čo na toto poviete? Však aspoň pozametať tu treba, nie? Tak si hovorím, toto trápi nejakú voličku, keď vstupuje teda do volebnej miestnosti. Ale potom som si povedala, ona vie, čo hovorí. Pozametať treba a tu sa bude zametať, teda po voľbách, to je isté. Ale vzhľadom na to, kto má metlu v ruke, čisto tu nebude. Mne sa páči, že si povedala do psej matere, nezaprídeš sa, že si psíčkárka. Ježiš, ja som sa tak vystrašila, že povieš, že som takto iný, to je. Nie, a máš asi pravdu, že škoda, že sme nešli 2 týždne pred voľbami. Fico mohol mať 50%. Takto sa bude musieť s niekým spojiť a podľa mňa sa ťažko spojí, ale...
mňa potešilo, že jamky majú hodnotu 15%, to je úžasné, nie? A určite nezdražie alkohol, lebo to by Smer ostal bez peňazí. Ja len tak môžem povedať, no, že čo len s nami do Fice bude, ale... Ja som si napísal síce pár tých ficoreskných fikošiek, ale obávam sa, že žiadny fiknik v Ružovej záhrade nemôžeme očakávať. No.